Tak ja by som si dovolil tu zaklúčiť toto naše dnešné diecézne kolo. Vidíte, že aj slnko vyšlo. A povedať vám, že všetci ste víťazí. To nehovorím ako nejaké formálne, ale dostať sa na diecézne kolo. Si myslím, že už to je úspech. A tu vidíte aj tie rozdiely nie sú zvlášť medzi niektorými miestami až také markantné. My sa pokúšame postupne, viete, vyťahovať z toho Svätého písma nielen fakty, ale aj to, čo tie fakty chcú povedať, to posolstvo. No a v tomto duchu sa nejak nesie táto naša súťaž. Tak naozaj od tých posledného miesta, čo na diecéznom kole je popredné miesto v diecéze, keď si vezmeme, že naša diecéza je veľká. 218 farností a približne 700 000 veriacich, tak vy ste na takýchto miestach 15, to je veľmi slušné. Z 218 farností, lebo ste tu z nejakej farnosti a z nejakej školy. Takže všetkým naozaj blahoželáme, a ďakujeme aj za váš čas. Všetkým sa budem aj ja dnes modliť, aby ten čas bol požehnaný, aby to Božie slovo pre vás znamenalo veľa viac ako iba dnešnú súťaž. Takže od tých posledných až po 4. miesto si môžete prečítať. 4. miesto sme našli aj takú, vždy je drevená medaila. Tak my nedáme drevenú medailu, ale dáme ružence, aby sa to družstvo ešte lepšie modlilo, aby na budúce sa posunulo cez tú modlitbu. Takže na 4. mieste sa umiestnila základná škola Lúčna Branou nad Topľou. Ty bez diplomu, ako sa ty voláš? Andrej. Dominika, Ježiša, Alenka, všetko, aha. Tak dievčatá, blahoželáme, pozdravujeme Branou nad Topľou. To je juh, táto škola, alebo Lúčna, to je odbornosť juh, alebo sever? Juh. Pozdravujeme pána dekana. Ďakujem. Začínajú medailové umiestnenia. Zajímavé je, že príjmajú väčšie dediny. A to na 3. mieste základná škola Kraslavice. To je pravda. Predsedu poprosíme o diplom, Agátku o ceny. Už popísali prezidentie na Agátka? Nie. Potom vás zároveň vy, ktorí budete na prvých 3 miestach, poprosíme podpísať ceny, že ste prevzali, sme ich my nevzali domov. Takže nech sa páči. Potom tam popíšete. Kraslavice. Ešte nie je mesto, že? Alebo kde máme dať, hej? Oni nám lepšie vyhrali. Zavrli. Na 2. mieste cirkevná základná škola, materská škola svätého Petra Pavla Vela nad Zirochou. Tak nová veľkomenina, účastníky Martina, Simona, Barbora. Tak nech sa páči. Blahoželáme dievčatám. Rozmanité mená. Budú veľmi odleté. Delej. Teraz sa vám priznám, že ja som bol donedávna diplomným som v Lípanoch. A keby som tam nebol, tak by som v živote nevedel, kde sa nachádza Plavnica. Ale bol som tam už viem, kde sa nachádza Plavnica. A táto dedina
vyhrala diecézne kolo biblickej olympiády v Plavnice. Tak blahoželám. Chlapčenský tým. Tak to devčatá sa učia aj chlapci. Blahoželám. Ako sa voláš? Jakub. Šimon. František biblické a František asistí. Tak títo chlapci postupujú na celoslovenské kolo biblickej olympiády, tak myslím, že všetci budeme držať palce, prsty, aj modlitbe, aj... Oni ostávajú také taštičky, ale my pevne veríme, že vyhrajú aj celoslovenské a tam neviem, či nebude zájazd do Svätej Zeme. A na budúce ja sa pokúsim, že by sme čo s tým zrobili do Svätej Zeme, tak aspoň budeme mať magnet. Tak chlapci, ešte raz vám blahoželáme potleskom a ďakujem. Chlapci, ešte popísať prevzatie cien. Na záver dávam slovo predsedovi poroty, ktorý je prodekánom Katolíckej univerzity. V Ružomberku je biblický teológ, takže snažili sme sa čo najobjektívnejšie. Ešte tuto som ja zabudol povedať, naozaj možno niekde polbodík ušiel, ale ako sme videli, polbodík nikde veľmi nerozhodoval na dôležitých miestach. Takže, ale nikto nemal záujem niekomu uškodiť, to vám dávam ja svoj slovo. Tak odovzdávam slovo pánu predsedovi dnešnému. Ďakujem pánu riaditeľovi Karovi, našej diecézy. Ja sa veľmi teším, že som mohol byť dnes na tejto súťaži. Ja sa priznám, že poprvýkrát som na biblickej olympiáde. Počul som o nej od Gerga Gerčáka, ktorý z nimi vlastne začínal v tých prvých počiatkoch. Ja obdivujem vaše vedomosti, všetko si dokážete zapamätať a aj odpovedať na možno neraz nejasne formulované presne otázky v týchto rôznych disciplínach, týchto olympiády. Pre mňa to učí Bibliu a venuje sa Svätému písmu, učím aj hebrejský jazyk. To je také zvláštne, že sa robí súťaž vlastne o Biblii. Dnes máme počítačové rôzne biblické hry, máme biblické filmy a je ťažké vlastne narábať s Božím slovom vlastne v takomto zvláštnom akoby priestore, či sa to Božie slovo vlastne znehodnotí, či sa zachová bohatstvo a hodnota Božieho slova, ktoré má zostať tým živým vlastne Božím slovom. Ale aj keď povedzme súťažíme, tak si musíme vždy za každým uvedomiť, že Boh, Ježiš Kristus, je vlastne medzi nami. Pretože sám Ježiš povedal, že by sú dvaja traja zhromaždení v mojom mene a s mojím slovom, tam som aj ja vlastne blízko prítomný. A to Božie slovo, aj toto dopoludnie, bolo vlastne živé. Vy ste tak veľmi pekne stelesnili, to je vypodáme biblických scénkách, ktoré ste vlastne stvárnili. A toho Boha živého to bolo vlastne veľmi cítiť. Tiež by ten živý Ježiš Kristus bol viditeľný aj na vás, na vašich tvár a úsmevoch a vo vašich životoch. My sa z vás všetci veľmi tešíme a gratulujeme vám všetkým. Jedna mimo súťažná otázka. To vyhrá cenu riaditeľa diecézneho katechetického radu. Aká to bude cena, Agatka? Nevieme ešte, ale sa rozhodneme. Dnešné dopoludne sa potvrdilo slova písma. Aké? Okrem toho, čo povedal tu pán predseda Pavlík. Časom je. Aké? Ešte sú všetci moje mene tam smiané. To už bolo povedané. Okrem toho. Ešte raz otázka. Dnes na tejto súťaži sa potvrdilo slova písma. Asi to nie je z tých kníh. Presne tak, posledný bol prvými. Plavnica posledná napísaná a stala sa prvými. Kto to povedal?
Vítam, to skade je? Aniska, krížovú cestu potom aspoň dáme všetkých tam, pre celú súťaž. Teraz pôjdeme na obed, na záver sa pomodlíme, poženáme stade už aj jedlo, ktoré je jedálne o 2 km, nie, toľko nie. Vysvetliť kde? Tak vysvetlíme učiteľom. Pôjdeme inak všetci spolu, ale keď vyjdeme na hlavnú